Ahojte, vítajte pri novom videu. Dúfam, že sa máte všetky krásne, že sa vám darí. No a ja som si dnes pre vás pripravila niečo troška iné a niečo, čomu sa na mojom YouTube venujem tak príležitostne. A dnes by som sa chcela venovať svojim nechtom, pretože ja som vám prednedávnom, teda v poslednom videu, ktoré ste videli, a prednedávnom teda aj spomínala, že tie moje nechty boli tak odrastené, že ja som si ich teda musela dať dole, pretože ozaj už to nebolo estetické a mne sa to teda veľmi nepáči, pokiaľ nechty nie sú upravené. A ja som typ ženy, ktorá potrebuje mať upravené nechty, nech sa deje čokoľvek. Ja to tak mám zaužívané asi od, ja neviem, 15 rokov. Stále nosím upravené nechty. No a teraz tým, ako som mama, tak myslím si, že to viaceré poznáte a dáte mi za pravdu, že ozaj zorganizovať si nejaký ten čas pre seba je ozaj veľmi náročné pri dieťati. A obzvlášť aj ak chodíte do salóna, aj tie nechtárky teda majú svoj pracovný čas, nie každý vás môže zobrať skoro ráno alebo neskoro po práci vášho partnera, čiže je to dosť náročné. No a mne prednedávno prišla ponuka na spoluprácu s značkou KISS a mám tu na od nich niekoľko nových produktov, ktoré si dnes spolu ukážeme a otestujeme. No a zároveň by som sa im týmto chcela aj poďakovať ako sponzorovi videa. A ja by som sa chcela pozrieť teda dnes na ich jednorázové nalepovacie nechty. Takto, toto určite nie je nejaké dlhodobé riešenie, nie je to riešenie pre každého, ale je to určite riešenie napríklad aj pre mňa, pokiaľ som objednaná na nechty a tie nechty už nemám a nechcem chodiť s takýmito rukami, tak toto si myslím, že je fajn, taká jednorázová záležitosť, alebo ani nie, že jednorázová, pretože tieto nechty majú vydržať 7 až 10 dní, takže zase si myslím, že nie je to až také krátke obdobie, pretože mať týždeň upravené nechty bez toho, aby ste ich museli lakovať, odlakovať, predĺžovať alebo nejakým spôsobom sa o nich starať, je fajn. Takže toto si dnes spoločne ukážeme. Každopádne, prečo som ja na to kývla a prečo som šla do toho, je to, že ja ozaj častokrát, keď mám práve termín, že idem neskoro na nechty a tie moje nechty už sú odrastené, tak buď si ich medzi tým dorábam sama doma, ja mám doma aj sadu na samotný gel, ale poviem vám úprimne, že nechce sa mi nad tým stále stráviť 3 hodiny večer po tom, čo teda uložím Elišku spať a čo si môžem buď oddychnúť alebo venovať sa iným pracovným veciam, takže toto je také riešenie, ktoré si myslím, že je fajn, pretože spĺňa to svoj účel, nie je to drahé a myslím si, že aj tá aplikácia bude easy. No a taktiež si myslím, že tieto nechty sú super využiteľné práve ak potrebujete ísť niekam na víkend, potrebujete mať upravenú ruku, povedzme, že idete na nejaký pobyt, idete do nejakého hotela alebo idete na stužkovú, alebo teda idete jednoducho na nejakú akciu a nemáte čas ísť do salóna, prípadne všetky salóny sú plné, pretože toto je tiež častý problém, prečo sa ja neviem dostať do salóna, je to, že ozaj sa neviem zladiť so svojou nechtárkou, neviem sa zladiť s tým, aby som sa ja dostavila vtedy, kedy ona môže, alebo naopak. Poďme sa spoločne pozrieť na tieto KISS Glue on Nail, to znamená, že sú to teda jednorázové alebo tie také nalepovacie nechty, na ktoré nepotrebujete lampu, nepotrebujete nejak špeciálne postupovať, ale jednoducho to nalepíte, malo by to držať. Súčasťou týchto nechtov sú samozrejme aj lepidlá, sú tam aj rôzne také pilničky, ktoré sú potrebné pri aplikácii. No a mám tu na niekoľko typov, niekoľko tvarov. No a ja musím teda skonštatovať, že tieto nechty absolútne nevyzerajú zle. Na obale je uvedené, že by mali pôsobiť ako gelové, prípadne akrylové a ono to v tom balení ozaj tak vyzerá, akože vyzerá to veľmi pekne. A ja som si samozrejme pozerala aj nejaké YouTube tutoriály, pozerala som si, ako tie nechty fungujú predtým, než som do toho vôbec išla, pretože fakt som bola zvedavá. Veľmi dlho nemám skúsenosť s takýmto typom produktu, takže pre tie z vás, ktoré by ste to možno chceli vyskúšať a zaujalo vás to, tak pozerajte ďalej a poďme si ukázať jednotlivé typy. No a ako prvé vám ukážem nechty, ktoré mi padli do oka asi ako prvé a zaujali ma teda najviac. A volajú sa Gel Fantasy Collection a sú to teda v M-kovej veľkosti a majú taký mandľový tvar, akože ten tvar je veľmi pekný, je to tvar, ktorý si ja osobne najviac idem a ktorý najviac preferujem, pokiaľ si upravujem nechty, pretože toto vyzerá veľmi pekne, robí to veľmi peknú ženskú ruku, takže aj mám pocit, že toto asi lichotí úplne každému, taký ten mandľový tvar je to ozaj veľmi elegantné, jednoduché, s týmto nikdy nič nepokazíte.
Ďalej z týchto mandlí mám tu na aj Impress Present Manicure a mám tu na taký ten ombre efekt. A toto sú teda nechty, ktoré sú taktiež v takom veľmi prirodzenom tvare. Ako môžete vidieť, tak niektoré sú aj zdobené kamienkami. Ale ja mám veľmi rada tieto ombre efekty, mám rada nude nechty. Myslím si, že to pôsobí stále najviac tak prirodzene, tak elegantne. Nehovorím, že si nikdy neuletím na farbách a nedávam si farebné nechty, tak, ale toto je klasika, ku ktorej sa veľmi rada vraciam. No a potom v takomto klasickom tvare, v tom takom ozaj, že long shape a v dĺžke mám tu na tieto. A tieto vyzerajú veľmi pekne. Je aj vidieť, že tieto sú oveľa, oveľa dlhšie oproti týmto, ktoré som vám pred chvíľočkou ukazovala. A ešte z takej tej klasiky, tak mám tu na francúzsku manikúru. Myslím si, že s francúzskou sme sa stretli každá a s francúzskou sa nikdy nič nepokazí. No a tieto sú v M-kovej dĺžke a vyzerajú teda veľmi, veľmi pekne. Čo sa týka zvyšných, tak tie už sú viac také farebné a viac také funky a mám tu na veľmi peknú takúto rúžovú auroru. Tento efekt je veľmi populárny, myslím si, že najmä v lete, kedy si dáte nejaké svetlé nechty, nemusia byť úplne nude, rúžové, ale môžu byť aj biele. A na to si naniesiete ten prášok auroru a vyzerá to krásne, akože toto som mala v lete veľmi rada. No a takto vyzerá samotný ten tvár, tieto nechty sa krásne lesknú, dúfam, že to bude vidieť aj na tej kamere, ako sa to prenáša. A potom mám tu na ešte o niečo výraznejšie nechty a ukážeme si najprv tieto glitrové. A tieto sú v M-kovej dĺžke a ako môžete vidieť, tak oni sú robené v takom ombre efekte, kedy tie nechty majú v špičke ozaj zaliate glitre a vyzerá to krásne. A toto je podľa mňa veľmi pekné, obzvlášť na nejakú takú stužkovú alebo na nejakú svadbu alebo na nejaký taký event, tak to si myslím, že je super. No a potom, že úplne najväčší úlet pre mňa sú tieto rúžové a oni sa volajú Jelly Fantasy a majú veľmi pekný dizajn. Ja si myslím, že toto vyzerá super na letné obdobie. Paráda. Ako môžete vidieť, tak tá kombinácia týchto farieb, svetlejšia, tmavšia, rúžová, jemné ombre, nejaké tie trblietky, glitre, vyzerá to ozaj super, takže chcela som vám určite ukázať aj túto farebnejšiu verziu, aj keď si ju dnes na seba nebudem dávať. No a ďalej mám tu na ešte takéto tri typy a tieto sú Impress Color a toto je teda manikúra, ktorú si nalepíte, ale už nepoužívate lepidlo, pretože pri tomto type nechtov ten samotný typ, ktorý sa nachádza vnútri, tak má z vnútornej strany už nalepené lepidlo a vlastne len si stiahnete pásik a prilepíte si to na nechty. Toto by ma zaujímalo, ako dlho toto bude držať a určite to budem skúšať. Každopádne, dnes by som chcela prejsť na tie také klasickejšie nalepovacie nechty, pretože tieto ma zaujali viac. No a okrem toho, že tieto nechty majú už pribalené lepidlo, tak viete si zakúpiť aj samotné lepidlo od Kissu a toto je veľmi ináč populárne a veľmi dobré lepidlo. Sama som toto lepidlo používala, keď som si robila gelové nechty a lepila som si tipy, tak s týmto to išlo perfektne. Volá sa to klasický Kiss Brush on a Nail Glue, má to štetček, takže aj tá aplikácia je dosť precízna. Ak by ste chceli samotné lepidlo k týmto nechtom, tak dá sa zakúpiť aj to. A samozrejme je potom k tomu aj remover, odstraňovač lepidla, ak by ste tie nechty chceli dať dole, aby ste si teda nepoškodili vaše nechtové lôžko. Čo sa týka týchto nechtov, ktoré sú pressed on glue nails, čiže klasické nalepovacie nechty, tak obsahujú lepidlo a lepí sa to na prírodný necht, ale to lepidlo je robené tak, aby nepoškodzovalo prírodné lôžko a ono tým, že je to ozaj taká 7 až 10 dňová záležitosť, tak tie nechty vedia podľa mňa vydržať. No a ja som musím priznať, že ja keď som dala dole gelové nechty niekedy v auguste, to tuším bolo, čo ste mohli sledovať aj na YouTube, že som sa snažila tie nechty dať dokopy s vitamínmi, s posilňujúcimi lakmi, so všetkým. Ja som ich mala tak zničené. Ja som ich mala tak krehké z gelových nechtov, že jednoducho nedokázala som ich dať nejakým spôsobom dokopy a preto som sa vlastne vrátila späť k nechtom, aby mi to odrástlo, aby ma to nebolelo, pretože mňa vyslovene to nechtové lôžko bolelo. Čo sa týka stavu mojich nechtov teraz, tak nie sú v takom hroznom stave, ako boli, takže za to som rada, pretože aj som sa trošku bála, keď som ich dávala dole, že v akom budú stave a či ma opäť nebudú boli tie lôžka, takže to som teda veľmi, veľmi rada, že to takto nie je.
Každopádne, ja si myslím, že na úvodné vysvetľovanie, okecávanie, ukazovanie by aj stačilo a poďme na samotnú aplikáciu. Ok, takže takto vyzerajú moje nechty pred samotnou aplikáciou. Nie je to žiadna sláva, ale myslím si, že to teda nie je nič strašné, pretože ozaj tá dĺžka je v pohode. No a nie sú teda ani nejak extra zničené, takže pôjdeme si ich aplikovať. No a ja si stále pred samotnou aplikáciou dávam dole prstene a ja som si vybrala tento ombre efekt, pretože sa mi páči úplne, že najviac, takže si ho spoločne otvoríme. Takto vyzerá samotný ten obal. Čo sa týka kusov, tak nachádza sa tam 28 kusov týchto umelých nechtov. Myslím si, že sa budú dať použiť aj opakovane. A nachádza sa tu na pilníček a taktiež aj pomarančové drievko na zatlačenie nechtovej kožičky. Takže prvé, čo ja spravím, je to, že ja si pozatláčam kožičku. Ja s tým nemám nejaký extrémny problém, ale tak predsa len chcem, aby to bolo dokonalé, aby to dobre vyzeralo. Takže takto si pekne pozatláčam kožičku. Ok, zoberiem si teraz tento pilník a veľmi jednoducho si zmatním povrch nechtov, pretože toto je veľmi dôležitý krok, aby sme ten necht aj odmastili a celkovo, aby to lepidlo na tom lepšie držalo, takže úplne jednoducho, veľmi jemne, nemusíte na to veľmi tlačiť. A takto si to teda zmatním. Ok, takže keď mám takto zmatnený povrch, nemusíte na to vôbec tlačiť, ale hlavne, aby ste si to lôžko troška tak zmatnili, tak si to idem odprášiť. Normálne takto, ja si to urobím teda so štecom, pretože mám tu na vyčistený štetec, tak si to jednoducho odpráším takto. No a poďme na samotné tieto nechty. Tu nás sa nachádza 28 kusov. Ja si myslím, že veľmi dobrý krok na začiatku je to, aby sme si vyskladali vlastne tie nechty, ako ich potrebujeme a nás na to lepili, pretože určite to zaberie na začiatku možno troška viac času, ale bude to jednoduchšie pri aplikácii, takže poďme to jednoducho pomerať a vyskúšať. Ale akože oni budú vyzerať veľmi pekne. Veľmi pekný necht. A veľmi dobre to aj sedí na to moje lôžko. Takže ideme na to. No a v balení sa nachádza takéto malé praktické lepidlo, takže ak by ste si robili tieto nechty a potrebovali sa aj niekam presúvať, cestovať, odporúčam ho pribaliť pre istotu. A je to dosť také maličké, skladné, takže otvoríme si lepidlo a ideme na túto fun part. Ja som veľmi zvedavá, ako si toto nalepím, pretože ja som zvyknutá robiť klasické nechty, ale s týmto ozaj nemám skúsenosť. No a začnem takto od veľkého palca. V prípade, že vám to nesedí úplne, pretože mne to sadlo teda veľmi pekne, ale aj čo sa týka samotnej dĺžky a tvarov, tak je ich tam dosť, ozaj dá sa vybrať, ale predsa len ak by ste mali pochybnosti, že vám to niekde uteká o nejaký milimetrik, pokojne si môžete tieto hrany tak jemne zbrúsiť, môžete si to teda prispôsobiť pre vaše nechtové lôžko, že ja vám to takto ukážem. No a je dobré tie nechty aj odmastiť po opilníkovaní, takže kľudne, ak máte nejaký cleaner na nechty, tak môžete alebo s odlakovačom, alebo s nejakým liehom, hlavne aby sa na tom nechtovom lôžku nedržal žiaden mas. Toto je veľmi dôležité aj pri klasickom gelaku alebo pri gele. No a nechty mám teda odmastené, opilované, no a môžeme teda ísť na to, ja si ich ešte takto s týmto pretriem aj celú ruku a zoberiem si toto lepidielko. No a hore sa nachádza kvapátko. Ja si to pre istotu ešte raz primeriam. A ako môžete vidieť, tak ten tvar mi sedí. Takže poďme na to. Nanesiem trošička lepidla takto. A nanesiem si trošička lepidla aj na prírodný necht.
len takto úplne jemne. Teraz to robíme spôsobom, že ideme od spodu smerom nahor, takže zatlačíme, prilepíme. Ale toto vyzerá ozaj ako gelový necht, veľmi pekný tvar a takisto aj veľmi pekný efekt, pozrite sa na to. Ale drží to ozaj silno. Tak a prvý necht je hotový a toto vyzerá ozaj ako gelový, normálne klasický necht, pretože sa to veľmi dobre prilepilo práve na tento môj prirodzený necht a ozaj to vyzerá super, takže poďme aj na tieto zvyšné nechty. Ale tak toto je veľmi pekné. No a mne sa stále páči tento ombre efekt na nechtoch. Nie som akokoľvek nerozhodná a neviem, aké nechty si mám dať spraviť, tak toto si myslím, že nikdy nesklame. Takže som rada, že takéto neutrálne nechty sú v ponuke a schválne dajte mi vedieť, čo vravíte na takýto klasický ombre elegantný efekt, pretože to si myslím, že je úplne super. No a poďme na ďalší. Keď si to nalepujete, stále to majte takto rovno pred sebou, aby ste sa uistili, že ten necht nelepíte nejakým spôsobom do kriva, aby nešiel príliš doľava alebo doprava. Ale tak toto je veľmi pekné, akože pozrite sa na tento rozdiel. Tieto moje smiešné nechty pred a nechty po, akože... Je to bezkonkurečné. Veľmi sa mi páči ako tento tvar, tak sa mi páči aj tento ombre efekt, ale trošička si ich asi spilnikujem a trošička si ich skrátim. Každopádne ja som zvyknutá aj na dlhšie nechty, ale myslím si, že teraz pôjdem asi do jemne kratších, ale každopádne, ak by ste chceli tieto ombre, tak sa pozrite, mali by ste ich nájsť aj v M-kovej verzii. Vyzerajú teda veľmi, veľmi pekne. Čo poviete? Od nechtu smerom nahor. Tento spôsob je dôležitý preto, aby ste vytlačili ten vzduch, ktorý sa vám dostane pod ten tip. A tým pádom vám nevzniknú žiadne také bublinky a žiadne škaredé odchlipy. Takže toto je veľmi dôležité pri aplikovaní, aby ste išli smerom nahor. OK, takže nechty mám nalepené. Tento jeden som si nalepila do kriva, pretože som sa pozerala do kamery pri lepení a nepozerala som sa na necht, takže moja chyba. Ale ináč táto ruka vyzerá super a celkom mám pocit, že tieto nechty vyzerajú ozaj ako zo salóna. Tá aplikácia netrvá dlhšie ako 10 minút, ozaj je to veľmi easy. Ako ste mohli vidieť, ja som to nepotrebovala ani brúsiť, pretože mne toto ozaj perfektne sadlo na moje nechtové lôžko. Ako môžete vidieť, tak ozaj to absolútne nie je vidieť, aby to bolo i umelé, typy nalepené.
No a myslím si teda, že to vyzerá super a idem si teraz jemne skrátiť tú dĺžku. Úplne v pohode vám na to postačí tento pilniček, ktorý bol pribalený, pretože je ozaj super. Táto strana je dosť drsná a táto strana je taktiež fajn. Čo sa týka pilníkovania, ak by ste aj nechceli skracovať dĺžku, tak odporúčam aspoň tak jemne prejsť tie okraje, aby tie nechty pôsobili viac tak upravenie, pretože ozaj tie konce sú krajšie, keď sa troška tak obrúsia. No a jemne si to teda skrátim. Takže vážené, ja mám nalepené nechty a ja musím povedať, že ja som z toho dosť nadšená, akože absolútne to nevyzerá, že mám umelý typ klasické nalepovacie nechty, ale ozaj to pôsobí takým tým gélovým dojmom. No, posúďte samé, ja si myslím, že tie nechty vyzerajú ozaj nádherne. Ja som si ich ešte tak jemne upravila s tou dĺžkou, ale absolútne to nie je nejakým spôsobom nevyhnutné, pretože tie nechty sú pekné svojim tvarom samé o sebe. Čiže ak vám nevadí dĺžka, alebo ak sú tieto na vás príliš dlhé, tak siahnite po týchto M-kových. Ale vyzerá to ozaj krásne, aj ten prechod, kde sa vlastne prelieva tá biela s tou nude, vyzerá super, akože toto sú nechty za pár eur a vyzerajú ako normálne nechty zo salóna. No a ja si myslím, že je to extra vhodné, pokiaľ ozaj vás tlačí čas, možno aj peniaze, nechcete investovať do gelových nechtov, ale potrebujete mať čas od času upravené nechty, tak potom to sa určite poobzerajte. Som zvedavá na tú výdrž, ale čo sa týka prvého dojmu a toho, ako to drží, tak ozaj to drží ako pribité. Ja to skúsim ešte aj takto zazoomovať a ukázať vám. Pozrite sa na to, ozaj celé to lôžko sa mi hýbe, absolútne to nejde dole. No a čo sa týka samotného odstraňovania, tak majú na to remover, čiže nedávajte sa dole takto, aby ste to ťahali, pilníkovali, ale normálne s odstraňovačom, pokiaľ by ste to chceli dávať dole, ale tieto nechty vyzerajú perfektne, akože fakt bohovské, normálne som z toho nadšená. Je to praktické, pekné a dokonca si môžete striedať tie verzie veľmi rýchlo. Ja som pôvodne myslela, že pôjdem do týchto trblietavých, pretože veľmi sa mi páči ten trblietavý efekt a trblietavý dizajn. Ale nakoniec som si povedala, že toto som viac ja som viac taká tá nude a taká neutrálna, takže skôr niečo také. No a všetky tieto glue pressed on nails, alebo teda tieto nalepovacie nechty zoženiete v DM-ku, zoženiete to na Alze, na Male, zoženiete to na Krása.sk, na Vivanti, s tým na to majte všetko vypísané a ak sa obzeráte ozaj po nejakej cenovo dostupnej alternatíve a chcete mať upravené ruky, upravené nechty, alebo si to situácia vyžaduje, tak sa teda mrknite na toto, myslím si, že to vyzerá ozaj perfektne a som rada, že som si vybrala tento ombre efekt, normálne teraz celý čas na nich tak pozerám, pretože aj tým, že som mala predtým gelové také tmavšie, tak som chcela niečo také viac nude, neutrálne, myslím si, že je to veľmi, veľmi elegantné a pardon, že tu takto šarmujem s tými rukami, ale ozaj sa na nich neviem prestať vynadívať v tejto kamere. No a okrem iného, tieto nechty sú robené tak, že vydržia aj časté umývanie rúk, dezinfekciu, pretože všetci vieme, v akej dobe žijeme, aká je teraz doba, takže toto je, myslím si, že taká nevyhnutnosť pri predávaní takéhoto produktu. Ahojte, prajem vám krásny deň. Ja som sa rozhodla, že dotočím takú malú vsúku do tohto videa, pretože dnes je 7. deň, odkedy nosím tieto nechty a oni stále perfektne držia. Ja som z toho tak prekvapená, že normálne rozmýšľam, že si teraz do konca roka dám ozaj takú tú kúru a pôjdem na týchto nechtoch, pretože taký môj postreh a vlastne prečo som sa rozhodla dotočiť túto vsúku je to, že mne pod tým veľmi pekne vyrástli moje prirodzené nechty. Čiže ak ste po gélových, prípadne akrylových nechtoch, tak ja si myslím, že toto je fajn spôsob na to, ak si chcete tie svoje nechty tak jemne vypestovať, pretože väčšinou sú tie nechty také viac oslabené po tých gélových. A mne pod týmto veľmi pekne tie nechty podrástli, čiže je urobilo to takú doslova, že bariéru a ochranu toho prírodného nechtu. A ja sa musím priznať, že ja normálne nechápem, pretože ja som umývala riady aj ručne. Umývala som si vlasy niekoľkokrát, kúpala som Elišku, takže ozaj som pracovala s tými rukami úplne štandardne, nesedela som len takto s vyloženými nohami rukami doma. A ono to úplne super drží. Navyše vyzerá to ozaj reálne ako gélové nechty. Ja to takto priblížim sem. A ospravedlňujem sa, že pozerám mimo, ale natáčam to na telefón a pozrite sa,
Úplne, úplne super, takže topka, odporúčam. Každopádne, toto by bolo teda všetko z dnešného videa. Dajte mi vedieť, čo vravíte na túto manikúru, či ste skúšali takéto nechty, alebo či vás zaujali tieto nechty po tomto videu. Budem sa veľmi tešiť na vašu reakciu, na vaše postrehy práve k týmto nalepovacím nechtom, pretože ja si myslím, že je to dosť dobrá vychytávka. Sama by som tomu neverila, pokiaľ by som to neskúsila, takže že to teda môže takto dobre vyzerať. Takže som rada za túto skúsenosť. No a keďže mám tu na tých nechtov niekoľko, tak rozhodla som sa, že poteším niektorú z vás na základe komentárov, úplne hociaký komentár, ktorý mi napíšete pod video. Vyberiem jednu z vás a dohodneme sa, ktorý typ nechtov by sa vám páčil najviac, ktorý vám zašlem, aby ste si to mohli vyskúšať spolu so mnou. Ostali mi tu na ešte tieto také s aurorou, tieto také rúžové, glitrové, potom je tu na tá klasická mandľová verzia presne týchto ombre nails, ktoré mám ja. Taktiež mám tu na tieto francúzske nechty, takže dajte mi vedieť v komentári, ktoré vás zaujali najviac, čo si o to myslíte, budem sa veľmi tešiť na vaše ohlasy, na vašu reakciu. A ja sa s vami lúčim. Ďakujem krásne, že ste si na mňa našli čas, že ste si pozreli toto video, že ste tu so mnou. Nesmierne si vážim vašu priazeň, veľmi veľa to pre mňa znamená. No a ja sa s vami lúčim, prajem ešte krásny zvyšok dňa a teším sa na vás na budúce. Ahojte.